Apoštol Ján hovorí, jeho prikázania nie sú ťažké. <laughs> Tento muž som mohol takto smelo a pravdivo povedať, pretože miloval Boha. Keď milujeme, tak všetko sa mení. Uh, väčšinou zvyknem uh, vyučovať mladých ľudí, a, uh, ale myslím, že každý porozumie tomuto príkladu. Predstavte, predstavte si mladého muža nad ktorými som mal nejakým spôsobom takú autoritu, takú moc, že by som mu mohol dať prikázanie, mohol by som mu prikázať, aby zobral na svoje plecia nejaký, ja neviem, 30-40-kilový batoch a prikázal by som mu, aby s tým pochodoval nejakých 10 kilometrov. Pravdepodobne plniac to prikázanie by z toho nebol úplne najšťastnejší ten mladý muž. Ale predstavte si toho istého mladého muža, že sa zamiluje, ale tak poriadne, teda úplne šavo sa zamiluje. A chce možno nejako nadviazať kontakt a vzťah s tou dievčinou, do ktorej sa zamiloval. A možno niekde na sieťach vidí, má tam samé obrázky nejakých lesov, lúčok, jazierok a, je to možno nejaká skautka. A tak uváži, že asi najlepšie ju nebude pozvať niekde do kina. Konec koncov, teraz sa to aj tak asi nedá. <laughs> Ale pozve ju niekde, niekde do prírody. A predstavte si tú situáciu, že tento proste žeravú zamilovaný mladý muž, ako idú, na to prvom, ako idú na tom prvom rande s tou dievčinou, kráčajú tam niekde krásnou prírodou, a, a zrazu tá jeho, ešte nie je jeho, ale pracuje na tom usilovne celý ten čas, <laughs> a si tam niekdy vykne členok. Predstavte si tú situáciu. Tento zamilovaný muž zoberie túto dievčinu na plecia a urobí to s radosťou. A tá dievčina nebude mať 30 alebo 40 kg ako ten batoh, ktorý som spomínal v tom, v tom príklade prvom. A... Bude mať ďaleko viac, bude mať 45, bude mať ďaleko viac, keď ju miluješ, nie je niečo riešiť, hovorí jeden reklamný slogán. Jednoducho urobí to s radosťou, pretože je zamilovaný a pretože takto môže dokázať tú lásku a dokonca z toho bude mať radosť. Rozhodne nepovie, že je to ťažké, asi ho to nebude deprimovať. Práve naopak. Čo mení situáciu, priatelia? Viete, matematicky to nesedí. Akože toto je ľahšie. <laughs> Čo je odpoveď? Odpoveď je láska, priateľa. Láska mení veci. Láska robí veci, ktoré by sa zvonku zdali možno námáhavými, ťažkými. Láska ich robí proste zrazu ľahkými. Dokonca do nich prináša radosť. A Božie slovo hovorí o tom, že my milujeme iba preto, že On prvý miloval nás. A hovorí, že Božia láska je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svetého. Viete, my dokážeme milovať Boha a keď miluješ, zrazu to už nie je nejaké ťažké prikázanie, ktoré je položené na tvoje plecia, ale zrazu to je niečo v tvojom vnútri. Tebe robí zrazu radosť, robiť Bohu radosť. Ty zrazu rozumieš, že Boh nedal prikázania preto, aby ti zobral slobodu, ale aby ti ju udržal. Aby ti udržal radosť za život. A, a, duch Boží, Boh tam hovoril cez Ezechiel, že svojho ducha vložím do vášho vnútra, spôsobím, že dokážete kráčať podľa mojich nariadení. Toto je to že duch Boží, keď sa ťa dotkne, keď prežiješ ten dotyk Svetého ducha, prežiješ naplnenie božou láskou, tak, tak zrazu začneš milovať Boha. A zrazu tieto veci už nie sú pre teba ťarcha a bremeno. Tieto veci, hovorím už, vyučujem aj tento príklad, používam už roky a mňa veľmi, veľmi povzbudilo, keď myslím, že len nejaké dva roky dozadu, pápež František napísal tú apoštolskú exhortáciu pre mladých ľudí, uh, Christus Vivit. A on tam uh, dáva práve ten istý príklad. Hovorí, ja to prečítam, uh, priamo z tejto exhortácie pápež hovorí, že zamiluj sa. <laughs> Vytrvaj v a všetko bude ne všetko bude iné. Táto láska k Bohu, ktorá zasiahne vášňou celý tvoj život, je možná vďaka Duchu Svetému, pretože Božia láska je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svetého, ktorého sme dostali. Mňa to veľmi povzbudilo, že vec, ktorú už dávno hovorím, že, že takto pápež píše to isté. Sme v jednom duchu. To je veľmi dobre, aspoň pre mňa povzbudivé. A hovorí ďalej, zamiluj sa, alebo dovol, aby si sa zamiloval, pretože nič nemôže byť dôležitejšie, skutočne, ako stretnúť Boha, čiže zamilovať sa do Neho definitívnym a absolútnym spôsobom. To, do čoho sa zamiluješ, ovládne tvoju predstavivosť a všetko ovplyvní, hovorí pápež František. Priatelia, je to naozaj tak. Potrebujeme zažiť túto Božiu lásku.